Vítam vás znovu po dlhšom čase na mojom YouTube kanáli, kde si rozprávame o mojom živote na motorke. Dnes je 6. marca 2026 a tak trochu symbolicky otváram sezónu pre tento rok, aj keď je pravda, že v 1. marca som už sa bol previesť, ale to bolo len tak okolo komína, len tak zapnúť motorku, naštartovať a trochu, že či všetko funguje. Ale dneska sa chystáme teda nie na motorke, ale pôjdeme autom na výstavu, motocyklovú výstavu do Brna, kde sa pôjdeme poobzerať, ako to vyzerá vo svete motoriek pre rok 2026. Ja sa vám pokúsim odtiaľ priniesť nejaké zábery, nejaké správy, to, čo ma zaujme, to sa vám budem snažiť nejako sprostredkovať. Mám takú úlohu, takú misiu, ktorú som si stanovil, pokúsim sa zohnať tam novú motorkársku prilbu. No a sám som zvedavý, ako to dopadne. Pre túto sezónu, ako som sľuboval, som si pripravil aj novú videotechniku, takže natáčam dneska prvýkrát na kamerku Osmo DJI 360. Mám tú verziu Adventure. Je prvýkrát, čo robím s takouto videotechnikou, takže vlastne video bude vznikať až v postprodukcii a budem sa tak trochu učiť za pochodu, aj keď teda nejaké skúsenosti s tvorbou videí už mám. No a sám som zvedavý, ako to všetko dopadne, takže ak vás to nedúdi, sledujte ďalej a budem sa na vás tešiť v Brne. Áno. Správny japonský turista si musím všetko natočiť. Výstavisko, myslím si, že hala F. Je tu úplne paráda. Je tu síce celkom dosť ľudí, ale myslím si, že je to také... dalo sa to očakávať, že tu bude takýto nával. Nachádzame sa v objatí značiek, ktoré ani nepoznám. Toto sú nejaké Raceway, elektrické motorky. Ešte sa vrátim, hneď na začiatku bol pavilón mojej materskej značky Vogue. Tam je vždy záhada, ako sa to prečíta. No a myslím, že musím sa tu rozhliadnúť, lebo človek naozaj nevie, kam skôr pozrieť, čo si skôr pozrieť. Tak keď bude niečo zaujímavé, ako teda tu je všetko zaujímavé, zase sa ozvem. No, máme tu zástupcu značky SIN. No, aha. No, nachádzame sa v ďalšom pavilóne. Vidíme, že je tu značka Honda so svojimi určite úžasnými strojmi. Tak sa môžeme popozerať, čo nám táto značka ponúka. Myslím, že značka Honda naozaj ponúka veľmi krásne stroje. Pre mňa ako cestovateľa tu je Honda Afrika.
Keď vyrastiem, budem ju mať. Máme rôzne verzie na Hondu Afrika. Super. No, vyzerá to super. No, nachádzame sa pri motorkách čínskej značky Queijay. Toto bola značka, ktorú som teda dlho zvažoval ako značku motoriek, ktorú by som si vybral. Tie stroje sú veľmi pekné. Toto sú, myslím, tie 650-ky. A jediné, čo ma vlastne odradilo, není ani že kvalita alebo že čínske, ale je váha. Tie stroje sú také 230-240 kg a je to podstatne viac, ako ja mám 625 200 kg, takže ten rozdiel na váhe je vlastne poznateľný, ale sú to veľmi pekné mašinky. Tu máme nejaký segment skútrov, trojkoliek. No, tie skútre vyzerajú dobre. Akože Číňania veľký kus roboty urobili. No, tento takýto scrambler. Vyzerá to mega. No a tu sa nachádza moja motorka, ktorú mám doma v garáži a tu vidíme stan vakom, na ktorý som mal záluz, takže vyzerá to celkom dobre, inak stroj je to báječný a tuto ju máme aj s nejakým vyvýšeným štítom. Áno, tento štít je väčší, môžeme pozrieť, koľkatka to je, ak to tu píšu. Ona je dodávaná s nejakým 40 centimetrovým štítom, tento je podľa mňa jednoznačne vyšší, aj vyzerá inak, potom si môžeme ukázať doma, je to nejaká značka iná. No a poďme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. Toto je 900, jeden z najúspešnejších modelov od Watch. Veľmi pekná. A tuto máme 300, chcete behať po lese, tak tu je. Tu máme Hemingwaya legendárneho. Tak táto motorka teda bola. Po pol svete bola. Tu je
v celej svojej kráse. Klobučík dole ešte raz. No a ja by som bol rád, keby som tu našiel, ale asi nenájdem. Môžem sa spýtať, dobrý deň, tie 500-kové scramblery od Vodžu, nájdem to? 525 vůbec naháčený jsou. Ne, jenom 625 bude R-ko a 525 scrambler, jakoby to XCčko, co bylo, ano, tak ty ano. už navíc nejsou, jsou do prodeje teďka a už nebudou se ani dovážet. Takže naháči jako takový nebudou, no, jenom 625 R-ko by mělo být. Možná. A v takej podobnej verzii? Nebude to moderní naháček. Aha, dobre. No, nevadí, ďakujem. Nemáte zač. ADVčkový skúter, veľmi pekný. S objemom, toto máme, prosím, pekne. Za čo, 125-ka? Áno, to je 125-ka. No, výborne. Super. Takže ak máte vodičák B, môžete si kúpiť. Tak ja vás pozdravujem a nachádzam sa tu s úžasnými členmi projektu Hemingway na cestách. A je mi cťou, že vďaka týmto ľuďom mám aj motorku, ktorú mám aj túto kameru, ktorú mám, aj cestujem kvôli týmto ľuďom. Takže ja som naozaj šťastný, že tu s vami som a vám želám teda, aby tá Afrika dopadla vynikajúco, aby aj ľudia teda prispeli vám na to čo najviac, lebo je to krásny, dobrý projekt. No a ako sa vám tu páči v Brne a tak ďalej? No, zatiaľ je tu super, ale najhoršie na tom, že sme nedávno boli na EICME, takže stále porovnávame. Ale má to aj svoje výhody, pretože na EICME ma maximálne boleli nohy a tu sa to asi nestane. Tak... No tak Juli, nohy sú také ukazovateľke, že v Brne to tiež zavolá, čo stojí, ano, takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme aj my. No, nachádzame sa v stánku Royal Enfield. Je to tradičná jedna z najstarších značiek motocyklov, ktorá je teda britská, ale momentálne sa všetky tieto motorky robia v Indii. A napríklad tento krásny kúsok po farbe, bral by som ho hneď, vyzerá fakt úžasne. Aj veľa ľudí tu je v tomto stánku, naozaj, môžeme takto vybehnúť po schodíkoch. No, pozrite sa, takýto scrambler ako hrom, naozaj krása, ako ja sám by som si dal povedať hneď. Určite veľmi pekný stánok inak, taký vyvýšený, vidíte odtiaľto na výstavisko, môžeme si to takto obzrieť. No a toto je klasický Himalajan, ktorý vás teda vedie dopraviť aj na Mount Everest. Vynikajúci stroj, vynikajúci, naozaj. No, takto to vyzerá. Pomaličky sa budeme lúčiť s motosalónom v Brne. Bude to moje prvé video, ktoré som robil teda na novú techniku DJI Osmo 360, takže držte mi palce, nech z toho niečo vykrešem. A ak by som zhodnotil, tak akože veľmi, veľmi slušne vybavený motosalón, výstava, veľmi veľa značiek čínskych, aj európskych, japonských, všetky tie významné značky tu boli, akurát Ducati malo takú maličkú expozíciu, ale inak dalo sa tu naozaj zohnať, vidieť všetko, čo ste chceli. Dosť veľa ľudí, čiže pokiaľ ste si chceli vyskúšať nejakú motorku, tak ste museli si počkať, kým ste sa na ňu dostali, ale inak akože v poriadku, s tým sa ráta, že na takejto veľkej výstave je piatok, takže aj ľudia už prišli z práce sa pozrieť, no a
Myslím si, že účel to splnilo. Som rád, že som tu sa dostal. No a príľbu som zohnal, som spokojný, aj bola v celkom lepšej cene. Takže potom vám ju ukážem v ďalšom videjku, kde sa budem snažiť venovať tomu, aké nové veci som si pripravil do novej sezóny a budeme to nejakým spôsobom predstavovať. Takže srdečne pozdravujem a teším sa na vás pri ďalšom videu.